Ahojte, dnes vám ukážeme, ako sa aplikuje nanotermoizolácia Broňa na domčeku, ktorý vidíte za mnou. Pred aplikáciou nanoizolácie Broňa je potrebné dôsledne zamaskovať všetky miesta, ktoré nemajú byť izolované. Pri otvorení vedra je potrebné skontrolovať konzistenciu nanoizolácie. Pri miešaní sa najprv miešadlom prerazí tuhá časť, následne sa začne miešať od spodku vedra proti smeru hodinových ručičiek rýchlosťou najviac 150 otáčok za minútu a pokračuje sa dovtedy, kým sa celá zmes nepremení na šľahačkovité skupenstvo. Príprava stroja na striekanie je kľúčová. Používa sa Airless striekacie zariadenie Graco Mark 7 alebo Mark 7 Pro Kontraktor. Pred začiatkom treba skontrolovať, aby bol nasávací kôš s guličkou celý zaplavený destilovanou vodou, inak sa musí doliať. Používa sa výlučne destilovaná voda. Následne sa ponorí pumpa Airless stroja do nanoizolácie Broňa a maximálnym tlakom 180 barov sa vyprázdni destilovaná voda zo systému a hadic do prázdneho vedra, až kým zo striekacej pištole nezačne tiecť samotná nanoizolácia. Potom sa na pištol nasadí tryska veľkosti 41, označenie napríklad 341, 441 alebo 541, kde prvé číslo určuje šírku lúča a číslo 41 znamená priemer 0,41 palca. Takto pripravený stroj je pripravený na aplikáciu nanoizolácie Broňa. Pri striekaní musí byť materiál dôkladne a konzistentne rozmiešaný. Po nasadení správnej trysky sa vždy najprv urobí skúšobný nástreh na vedľajšej ploche približne 1 m2, na ktorom sa skontroluje rovnomernosť lúča, plynulosť chodu stroja a jednotná hrúbka vrstvy bez prestávok. Stroj sa pri aplikácii nastavuje na tlak 80 barov. Pri striekaní je dôležité, aby pracovník nanášal nanoizoláciu rovnomerne a počas technologických prestávok pravidelne kontroloval hrúbku nanesenej vrstvy zamokra pomocou hrebeňa, na ktorom sa dá presne odčítať aktuálna hrúbka aplikácie. Pri aplikácii netreba zabúdať na priebežné miešanie nanoizolácie. Po ukončení prác je nesmierne dôležité celý striekací stroj vyčistiť destilovanou vodou v zmysle technologických predpisov.